Přišel za mnou jeden bývalý. Cvičila jsem proti němu. Potrebujem chytiť tohto gavnera. A nepozeraj tak na mňa! Pánové, jeden z vás teď môže vyhrát 10 000 korun. Vek kolem 60, žiadne známky násilí. Kde nájdem Liliputána? Čo je? Zali! Kuzma, počkej! Zachaj tam! Ďalšia časť nového koprodukčného krimiseriálu RTVS. Tak som tady inspektorik. Co to má znamenat? Inšpektor Max. V nedeľu o 20:30 na Jednotke.